ľudia, dneska si tu musíme chytiť jedného krakena alebo megalodona. Viem, že sa nám spavnul jeden megalodon, ale dúfam, že ho nájdem. Zatiaľ, skúsim ho nájsť. Takže idem tam. Ale to je niekde za ancient. Si to nájdem. Ja vykonal to s tým. Čakajte sa mi zastavím. Tak ľudia, nejaký megalodonovi. Dúfam, či ho chytám. Tak prepáčte ľudia, megalodon sa mi nepodarilo chytať, tak sme ho vybrali. No, a skúsime dávať, aby sa spavnila nejaká vec. Tak, za chvíľu vám dám vedieť, no a ja idem dávať symbiotopem, no asi to nič mi nezostane, tak čauko začujem. Tak ľudia, spavnuli sa nám orky. No ale ja nebudem natáčať, dokým ju chytím, takže vás stopím zatiaľ, dám vám vedieť. Tak ľudia, sa mi podarilo chytiť orku. Ale to je teraz iné, takže dúfame, či ju chytím. No, sa veľmi teším, že som ju chytil. Dlho som chcel orku. No, tam vôbec neuteká, takže som rád, že som ju veľmi chytil. No. Dneska je vlastne o tom videu, že chytám exotiky. Práve jednu z nich chytíme. A budeme čakať, dokým sa spavne ďalšie. Tak ľudia, jednu orku sme chytili, no, tá je práve nádherná. No, ja už tieto orky nechám, to už nie je téma. Kraken, paráda. Ideme na ňu. Chodźmy, nie wyżeruj się dla mnie. Muszę być wolna. Tak, ludzie, nieszczęsna sprawa, typek wyzywaj mnie. No, nie wadzi. Idę się morku, to jest akcja. No, tak. Dlatego to można wyprzedzać. No, a asi teraz pójdziemy. To ja se asi sa toľko. A naproti sa teleportujeme. Keď videli ste môj prvý short, to som prvý natočil, tak nejaký prvý toto. Migration. Boom Migration. Je to strašne mega ryba. Na to 200 kg. Veľmi odporúčam toto video. Nezabudnite dať like a odber. Najmä odber. No, tu ho type tu chytil, takže ja sa teleportujem. Tak, ja som sa teleportol. No, ideme predať fišky. To je hlavné. No a dneska chytám všetko Champions Rod. Je to veľmi dobrý kopiteľ o Atlantíde. Tam je taký zlatý, iba ja mám na ňou skin. Má 200 000 najviac kill, čo môže chytiť. Keď dáte si na ňoho hasty, tak na jedenkrát hodíte a ani raz neťuknete shake. No, ja som s ním chytil najlepšie svoje ryby. Napríklad Albino Blue ten.
mám tu ešte jednu takú, čo má presne 200 000 kg. Mal som obrovitánske šťastie. Chytil som Mantaraj. Potom som napríklad chytil ešte Gigant Giant Reef. Mega dobre. No a ešte tu Blue Whale inú. Helikopriona. A jedného Colossal Squida. A našu nesnú orku. Som na ňu strašne rád. No, a ja som veľmi rád, že som ju dneska chytil. Takže, veľmi vám ďakujem za toto sledovanie videa a dúfam, či sa vám páčilo. Nezabudnite dať like a odber. Tak čaute, na budúce.